Je tu ďalší diel série Piš, série Príroda, inteligencia a šach. Budem sa venovať šachu na stránke Chess-Tempo, na stránke, ktorá pomaly naháňa strach. Začneme prvou úlohou. Som čierny, mám dve veže, jasca super má vežu a dve ľahké figury. Takže vyhrávame o kvalitu. Super nám práve vzal ľahkú figuru. Nenapadá nám, a napadá nám vežu. My mu tiež napadáme vežu, lenže on tú vežu má krytú. Takže čo zahráme? A máme napadnutú dámu. Takže máme napadnuté dve figury, aj dámu, aj vežu. Môžeme využiť slabý základný rad. Jednoducho tú vežu zoberieme súperovi. Zostávajú dve možné odpovede. Buď nám tú dámu zoberie, alebo dá do cesty strelca. Pravdepodobne nám tú dámu zoberie a potom dostane touto vežou mat. Takže šach a mat. Úloha číslo 2. Sme bieli, máme vežu a dve ľahké figury. Super má dve veže. Ten má 10 bodov, my máme 11, takže o niečo sme lepší. Tu nám hrozí jednoťahový mat. Super nám okrem toho matu ešte hrozí aj zatím jazdca. My mu nenapadáme nič okrem tejto veže, ktorú napadáme jazdcom a damov, ale keďže nám hrozí mat, tak branie veže by k ničomu neviedlo, iba k našej prehre. Pravdepodobne musíme zorganizovať nejaký rýchly matový útok, ale nemáme v podstate ani ako dať šach, jedine obetovať. Vlastne tá nebude obeť. Takže tú vežu nemôžeme brať jazdcom, ale môžeme ju brať dámou, pretože dávame súčasne aj šach. Takže aj keď nám super, dajme tomu, zoberie toho jazdca, tak prišiel o vežu. Keď nás zoberie vežou, tak opäť príde tento raz aj o celú vežu. Takže berieme tú vežu so šachom. A skončili sme s ľahkou figurou navyše. Počítanie mi príliš nejde. Úloha číslo 3. Dve veže, ľahká figura. Dve veže, ľahká figura. Sme vyrovnaní. Super nám. Nič nenapadá. Ani my. Jedine, že by sme chceli vymeniť dámu za dve veže. Takže superovi by zostala
dáma a jazdec. A ja by som mal dve veže a strelca. Bola by to prevaha, ale či to stačí, to neviem. Skúsme ešte nájsť niečo iné, keď to nepôjde, tak zoberiem tú väžu. Môžem dať šach so strelcom, ale to mi zoberie jazdcom. To k ničomu nevedie. Dostali väžu, no ale... Nevidím nič lepšieho. Pravdepodobne sa blížime k prvej chybe, ale na chybách sa človek najviac naučí, tak si to potom zanalyzujeme, čo som nevidel. No, naozaj nič iné nevidím. Tak beriem tú väžu. Strelec, jazdec, väža. Nič tu nevidím. Tak, a máme tu historický moment. Prvá chyba. Takže... Mal som dať šach, no o tomto som vôbec neuvažoval, uvažoval som iba o šachu strelcom. Takže mal som dať šach, on by sa uhol, dajme tomu, a vtedy by prišiel tú väžu. Toto strelca som tu videl, ale neviem, prečo ma nenapadlo taký jednoduchý ťah. Odkrytý útok. No. Celkom jednoduchá úloha. Tak keď si zoberiem z toho poučenie, dávať pozor na odkryté šachy. Jednoduchá úloha, no. Uvidíme, ale aspoň to, že sme stále v zelených číslach. Takže úloha číslo 3. Som čierny, väža, strelec. Super, má len väžu. A má aj strelca. Takže sme vyrovnaní. Napadnuté nemám nič. Ten král... má jediné ústupové pole tu na D1. Môžem mu dať väžou šach. Ak ma zoberie, tak dostane šach dámov, ústupí jedine sem. Tomu dám spola E1 mat. Ak ma nezoberie, tak môže ustúpiť jedine sem. A vtedy zapojím do útoku dámu. Tak beriem toho pešiaka.
vama. Takže vyzerá, že som mal šťastie, nejako som to počítal inak. Ale dvojica dama, strelec by on mala toho kráľa zmatovať. Takže keď mu dám teraz šach, on musí ustúpiť na základný rad. A tu dostáva mat. Videl som tam niečo iné, zase som si niečo nevšimol. Ale so šťastím som to vyriešil. Dnes to nie je žiadna sláva. Som čierny, dve veže, dve ľahké figúry. Dve veže, dve ľahké figúry. Útočí mi bielý na tohto jazdca. Ja mu neútočím na nič. Takže táto veža nie je krytá. Tu máme toho strelca, ktorý mi narobil problémy pred minulej úlohe, keď som nevyužil jeho polohu. Tak, keby strelec vzal tohoto pešiaka, útočí na vežu, tak čierny, keby ho zobral, tak opäť je vidlička. Že by som si zobral poučenie z minulé lekcie a teraz tú skrytú hrozbu na diagonále využil. On by nám mohol aj zobrať to, ja stále získavame materiál. Kvalitu. Len čo sa stane, keď on z toho vežou ustúpi. Máme pešiaka. So šachom získame ďalšieho pešiaka. A potom tým jazdcom môžeme ustúpiť. Získame dvoch pešiakov, to by aj malo stačiť. Idem na to. Takže dávam šach. A beriem vežu. Ja sa nejako nemôžem zachrániť. Dobre. Takže B4 strec na D4. Pozrieme si v diskusii, či nenájdeme niečo s vežou na B1. Nenašli sme tu nič. Môžeme si to teda analyzovať. Dáme takto. Dáme si len jednu variantu. A čo by sa stalo, keby ustúpil vežou? Ako som počítal, vzal by som mu toho pešiaka. No a zachránil by som si jazdca. Takže bola to dobrá úvaha. Ideme späť. Neviem, ako sa teraz späť dostanem. Musím ísť do vedľajšej záložky, do vedľajšieho tabu. Takže aká je tu úloha? Číslo 6, ale máme už za sebou prvú historickú chybu. Takže next. Som čierny, veža strelec. Bielý mi útočí na dámu. Keby som obetoval vežu, tým odlákam tohto strelca od obrany pola G1. Nezostáva mu nič iného,
ako tú väžu zobrať a potom tu by dostal mat na poli G1. Takže šach a mat. Takže končí táto historická lekcia s prvou chybou, poučenie šímací hrozby strelca na diagonále. Je čas vypariť sa.